Moderátor Michal Sabo, ktorého aktuálne môžete vidieť aj ako porodcu v show Nákupné maniačky, sa jednoducho zbalil a utiekol od rodiny. Zisťovali sme, čo sa stalo. Michal Sabo, ktorého ste si obľúbili aj ako porodcu v Nákupných maniačkách, strávil mesiac takmer sám v džungli. Sociálne siete a kontakt s ľuďmi obmedzil na minimum. Prečo? To som aj zabudol, že som tam bol. To som aj vybledol. No. Ešte to nie je také tragické? Počkaj, vidíš takto? Furt si krásne opálený. No, ale prišiel som aj, tak som bol z Afroameriky. Nebol som v Mexiku takmer mesiac. Na Michala doľahla koncoročná hektika a tá spôsobila aj toto. Ťažko som niesol sociálny kontakt, tak som potreboval sa presunúť niekam, kde, nech to neznie hrozne, ale kde nie sú ľudia. Bol som v džungli. Lozil som po stroboch, po palmách, sekal som kokosy, chodil som bosý, takmer holý. Začali ti tam potom tí ľudia chýbať? Trikrát hádaj. Čo také naj pre teba si odtiaľ nesieš? Vieš čo, doniesol som si to, že netreba všetko hneď teraz zbytočne prúžiť veci, nechať veciam, nech sa vyvíjajú samé. Ja som bol vždy, a ideme, dobre, salto dozadu, okej, ideme, poďme, hneď teraz, už meškáme. A teraz som taký, že to je dobre, Maňana. A ten návrat k tým ľuďom a k tomu všetkému, lebo zrazu z tej samoty v úvodzovkách si prišiel do spoločnosti, aké bolo toto možno pre teba? No, naučil som sa hovoriť novú vetu, nie, to je pre mňa celkom nové. A niekto, keď je, a musíme, no nemusíme. Za týmto všetkým nehľadajte aroganciu. Naopak, Michal sa snaží iba robiť veci, ktoré on sám chce a nenechať sa na silu dotlačiť do niečoho, s čím nesúhlasí. Rád by si totiž túto vnútornú pohodu zachoval čo najdlhšie. Petra Poláčiková, Televízia Joj.